Vzhľadom na to, že počasie dnes nebolo ideálne, tak viacej to bolo o boji ako o futbalovej kráse. Naopak, dokázali sme sa popasovať lepšie ako super, ukázali sme tam vôľu a chuť po víťazstve, čo sa preneslo aj do výsledku, tak som rád. A ešte pre mňa plus 1-0. Pri jaké situácii sa se nejvíce zapotil, kde ti bylo tak nejvíce horko? Určite to bolo v druhom počase, tá štátna situácia, kde to obstrelovalo ku mojej bližšej tyčke, ja som to našťastie vyrazil a dokázali sme to ukopať, tak vtedy som sa najviac zapotil. Ale ináč počas celého zápasu viac menej super, s nimi pracoval vážnejšiu šancu. Co Martin Vaňák ako trenér, učiteľ a školiteľ a Kamil Čontofalský ako tvoj parťák? Čo sa týka Vaňovsa, tam je to na vysokej úrovni, má nové poznatky, stále prichádza s novými cvičeniami, čo ma strašne fascinuje, baví ma to. Všetka čest pred ním, že sa stále snaží zapájať nové prvky aj do tréningu a rozoberáme to potom aj po zápase, je veľký profesionál, ako bol aj na ihrisku, tak je aj teraz ako v roli trénera. Čo sa týka Kamila, snažím sa zobrať všetko najlepšie od neho, čo mám, snažím sa mi poradiť, si veľmi vážim a budem sa snažiť do budúcnosti preniesť aj na ihrisko.